Pán doktor, vy sa dlhodobo venujete trestnému právu. Zastupovali ste klientov ako Ivan Lexa, Robert Fico a zastupujete ex-príslušníkov NAKA. Vy ste autorom termínu, že na Slovensku neexistuje trestné právo, ale je tu trestné právo obchodné. Čo ste mali na mysli? Viete, na mysli som mal to, že v trestnom práve sa začalo obchodovať s dôkazmi. V podstate treba povedať, že tento fenomén, ktorý bol vnesený do trestného práva, tu nikdy nebol. A ja si vždy kladiem otázku, čo je to za štát, ktorý vyjednáva so zločincami a obchoduje so zločincami. To nie je v poriadku, podľa môjho názoru. Aj keď sú to zažité nejaké veci z Ameriky, ale my žijeme v Európe, kde dávno bola civilizácia, keď ešte v Amerike žiadna civilizácia neexistovala. Amerika má 200 rokov histórie a Európa, stredná Európa, iná história je tu. A treba povedať, že nikdy sa takto štát neznižoval k tomu, aby obchodoval s nejakými zločincami a robil s nimi obchody. Tak preto ja hovorím, že na Slovensku existuje slovenské trestné obchodné právo. Dlhodobo poukazujete na manipuláciu v trestných konaniach. Mali ste klientov, ktorí ste zastupovali v kauze Očistec. Čo by ste vytýkali tomuto z procesného hľadiska? Tak od počiatku sme ako obhajoba namietali objektívnosť a treba povedať, že v tom období 5.11.2021, keď došlo k zatknutiu ľudí ohľadne akcie Očistec, sme namietali také veci, že napríklad sme sa dozvedeli, že pán Mako bol podozrivý z prípravy vraždy Čurilu. Táto vec sa riadne vyšetrovala. A ja si myslím, že táto vec bola aj formou istého vydierania Maka, aby začal spolupracovať a začal hovoriť nezmysly a zachrániť si nejak kožu. Táto námietka nám nebola akceptovaná, dokonca ani spis, ktorý bol vedený na strednom Slovensku na NAKE, v príprave vraždy Čurilu, vyšetrovateľa Čurilu, nám nebol pripojený do tohto očistca. A v zásade treba povedať, že už tam sme pojali podozrenie, že sa tam dejú veci, ktoré nie sú, by som povedal jednoducho, s kostolným riadom, že najmä kajúcnici si začali spomínať na také veci, ktoré nemôžete tak detailne vedieť, popisovať. S obrovským odstupom času. A naviac, keď sme sa dostali potom ešte k prepisom od posluchov, kde napríklad pán Slobodník žiadal svojich kolegov bývalých, aby mu niečo dali, ako čo by mohol ponúknuť USP, Repovi a Šurekovi, ktorí mu prisľúbili, že mu teda bude na najvýš uložený nejaký podmienečný trest. Takže on aby niečo ponúkol týmto prokurátorom, ktorí ho k tomu viedli, zavolal si dvoch svojich bývalých kolegov a povedal im doslova, že on si nič nepamätá a že teda žiada, aby mu niečo napísali na papier a že on to ponúkne úradu špeciálnej prokurátory, konkrétne doktorovi Repovi a doktorovi Šurekovi. Treba povedať, že ja z tohto dôvodu som v tomto konaní navrhoval aj skúmanie duševného stavu samotného Slobodníka a to bolo odmietnuté, lebo ak niekto berie nejaké lieky a ovplyvňuje... To je známe o ňom, áno, že je pod ťažkým liekom. A bolo známe
aj z tých dôkazov, že to kombinoval ešte alkoholom a že mal problémy s pamäťou a s nejakou všeobecnou orientáciou, tak z toho dôvodu sme toto navrhovali. Samozrejme, že to bolo odmietnuté. Navrhoval som to tak v očistci a navrhoval som to tak aj v súmraku, ktorý vlastne dostal názov podľa ulice, kde sa nachádza opozičnej strany SD. Tam treba povedať, že celé to obvinenie je, by som povedal, vyfabulované, lebo viete, charakterizuje ho jedna veta konkrétne jedného operatívca, ktorý sa volá Robert Magula, ktorý doslova povedal, že úlohou je zo strany Smer urobiť zločineckú organizáciu a tak zlikvidovať opozíciu. To je krátka definícia, najkratšia definícia sabotáže. Lebo samozrejme politická strana je v systéme, politickom systéme zohráva v demokratickom a právnom štáte svoju úlohu a likvidácia takýmto spôsobom. To je takzvaný slovenský Watergate. Tak. Áno, presne to som sa povedal, že to je fakt ako Watergate, lebo to je kauza, ktorá má, by som povedala, veľké rozmery, ale zatiaľ teda vyzerá, že to rieši len opozícia, alebo tých sa to týka. Iní na to, alebo OČTK na to nepoukazujú, ale koniec koncov k tomu obvineniu sa vyjadrila aj generálna prokuratúra, ktorá to zmietla zo stola celé to obvinenie v kauze Sumrak. Tak čo sa týka kauzy Sumrak, tak tam treba povedať, že to je absolútne vyfabulované. A poviem to takto, keď občania vnímali, by som povedal, politickú klímu po nástupe Matovičovej vlády, tak aj pred nástupom sa stále hovorilo, že bude to protikorupčná vláda a protikorupčné konanie. Treba povedať, že nikto z týchto ľudí nebol obvinený z nejakej korupcie, ale z údajného zosnovania zločineckej skupiny, ktorá vraj mala byť založená za tým účelom, aby zbierala poznatky o trestnej činnosti Matoviča, daňovej trestnej činnosti Matoviča a Kisku, čo je absolútne postavené z nôh na hlavu, lebo ako niekto môže sa domnievať, že títo dvaja ľudia sa budú v budúcnosti dopúšťať páchania trestnej činnosti daňovej. Veď to nejde. V zásade treba povedať, že v tom konaní sa vlastne zistilo len to, že pán Fico z mediálneho prostredia sa dozvedel tieto informácie, a nič inšie a nič menej sa pýtal Imreceho, či je to pravda, bez akýchkoľvek dokladov. A títo ľudia, Mako i Imrece, potvrdili, že tie informácie zverejnené v médiách a tak ďalej, publikované, sa zakladajú na pravde. A to je všetko. Keď spomínate tie vyjadrenia príslušníka NAKA Magulu, alebo vyšetrovateľa Magulu, tak ono to vyzeralo ako sci-fi, keď sa to v minulosti spomínalo na tlačových konferenciách, až kým neprišli tie nahrávky. No veď práve v tých nahrávkach sú tieto veci, kde napríklad major Ďurka, vtedy major dneska, podplukovník, povýšený, od minulého týždňa, obvinený zo zločinu zneužívania právomoci verejného činiteľa, sa vyjadril, že treba robiť Fica, Kaliňáka, Pellegriniho. Ak ste včera počúvali bývalého predsedu vlády, teraz ministra financií, na rozhovore v Rádiu Express, tak tam hovoril, že títo ľudia, ktorí teraz chcú odvolať ich vládu, vraj sú podozriví z nejakých vecí ako pán Pellegrini, ale vidíte, tam sa nič nedeje. Ale takéto isté podozrenia sú voči ministrovi vnútra, Mikulcovi, kde sú jasné dôkazy, že sa baví Imrece s bývalým riaditeľom NAKA, Zurianom, o tom,
že tento človek zobral úplatok a nie malý. A od dnes aj voči ex-ministrovi hospodárstva Sulíkovi, ako som čítala. Áno, tak od dnes aj voči ministrovi Sulíkovi sa robia nejaké kroky, ale to súvisí zrejme s tým návrhom na odvolanie vlády. Často sa stáva, pán doktor, že obvinený, tá kvalita toho uznesenia, vznesení obvinenia bola písaná tak, že obvinený nevedel po jeho prečítaní, že z čoho je vlastne obvinený. Vy ako odborník na trestné právo, ako na to pozeráte? To sa vôbec dá takto napísať jeden dokument? Tak pozrite sa. Ja sám som mal problém pochopiť skutok 1 v očistci, v súmraku. To ste museli 10 a viacnásobne čítať, aby ste začali vôbec chápať, o čo tam ide. Ale to je niečo také, čo v zásade, poviem tak, sprievodným javom každého politického procesu je nezákonnosť. Strážcom zákonnosti v demokratickom a právnom štáte je generálny prokurátor a generálna prokuratúra. O tom je aj výsledok 363 vo veci Súmrak, že generálny prokurátor zistil vážne nezákonnosti v tom konaní, či už procesného alebo hmotnoprávneho charakteru. Treba povedať, že politický proces je taký proces, kde tí ľudia, ktorí ho vedú, nevedia ho viesť korektne a zákonne. Sprievodným javom každého politického procesu je porušovanie zákona. Viete, mňa prekvapilo napríklad, keď včera bývalý premiér, pán Matovič ako minister financií, povedal, že on vedel, že on navrhoval, aby generálnym prokurátorom bol Lipšic. A že toto by sa zrejme nestalo. Ale to naznačuje to, že tieto veci týchto politických procesov boli pripravované. To znamená, v tom obvinení sa kladlo za vinu pánu Ficovi, že vraj si vybral osoby do funkcií, ktoré boli, by som povedal, náklonné strany Smer. No ale to sú všetko veci, ktoré sa dejú za každej vlády, aj od novembra 89. To tak je, že sa tieto funkcie obsadzovali podľa výsledkov volieb. A tu treba povedať, že ak pán Matovič povedal, že toto by sa nestalo, že by tá 363 v tomto bola, nebola úspešná, keby bol lepší s generálnym prokurátorom, čo mu údajne zamedzila prezidentka a pani Kolíková, ktorí boli proti tomu, tak tu jasne povedal, že tento človek mal konať nezákonne. Veď predsa, ja poviem tak, pán Žilinka požíva prirodzenú úctu u odbornej verejnosti práve preto, že preferuje zákonnosť vo svojom konaní. Absolútne nie je náklonný na to, aby on zaujímal odborné stanoviská podľa toho, ako ktorý politik si to žiada. A to je u neho sympatické, pretože aj po nástupe do funkcie, pokiaľ som ho vnímal, tak zdôrazňoval, že pre neho je zákonnosť prvoradá a všetko ostatné je až potom. To znamená aj rozhodnutie o 363 vo veci Súmraku vychádza jednoznačne z tohto princípu a správne poukázal pán generálny prokurátor v tom rozhodnutí na to, že to je základná zásada trestného konania, zákonnosť. Tak ako je, čo ja viem, v ústave vyjadrené, že štátne orgány sú povinné konať na základe ústavy, zákona a zákonným spôsobom, tak toto je premietnuté aj do samotného trestného poriadku a toto je základná zásada, ktorej musia byť podriadené všetky ostatné zásady. To znamená, že ja nie preto, že som obhajoval pána Fica
chválim toto rozhodnutie. Preto, že toto je rozhodnutie, ktoré začalo dávať nad vodu topiaci sa právny štát a likvidácia právneho poriadku podľa zásad, ktoré sú vyplývajú z ústavy. Nakoniec, viete, mňa osobne prekvapilo to, a prekvapuje to, že pani prezidentka sa dala obhajovať ľudí, ktorí sú zločincami. Môj klient, pán Hraško, ktorý bol bývalým riaditeľom NAKY, od začiatku tvrdil, že ide nie o elitných vyšetrovateľov, ale o elitných zločincov. Jednoznačne to takto povedal. A potvrdzuje sa toto nakoniec tie odposluchy, ktoré sú nezvratnými dôkazmi, ktoré dokonca, keď som videl pána poslanca Kyselicu v nejakom televíznej debate, kde on začal obhajovať tie stupidnosti, ktoré tam robili tí vyšetrovatelia, že to je ako bežné a že tak ako to svedčí na to, že aj tento človek, ktorý dokonca bol vyšetrovateľom gorily, že on tiež má niečo spoločné s týmito vecami, ktoré sa dejú, či už očistec, či už súmrak a tak ďalej, lebo nemôžete takúto vec obhajovať. To znamená, viete, Hitler mal svojho Himmlera a Matovič má svojho Lipšica. A to je presne o tom, pretože táto časť polície, ktorá a časť špeciálnej prokuratúry, jednoznačne sa dala na to, že začali deformovať zákon a začali vymýšľať a začali kriminalizovať veci, ktoré nie sú vôbec kriminálnymi činmi a takto začali presviečať aj verejnosť. Nebýva bežné, aby po tom, čo sa stane alebo vyjde na povrch nejaká nekalosť orgánov činných v trestnom konaní, aby hneď špeciálny prokurátor bežal do denníka N a robil tam nejaké obhajoby takýchto zvrhlostí. Poviem tak, že títo ľudia dávno mali byť odstavení od výkonu. Za to bude raz zodpovedať, myslím si, pán Hamran, lebo poviem tak, že zákon vyložene ukladá povinnosť dať mimo službu policajta, ktorý je obvinený z úmyselného zločinu zneužívania právomoci verejného činiteľa. To není o tom, ako to hovorí Havran, že oni majú jeho dôveru. No moment, pán Havran potom nemôže mať dôveru týchto občanov, keď on si myslí, že to je súkromná SROčka, že on má dôveru, veď on je predsa policajný prezident. Poviem tak, že mnohé jeho vystúpenia a obhajoby týchto nekalostí mi pripomínajú tak, že pán Hamran by v inej spoločnosti nemohol byť ani riaditeľom ručnej píly. A aby to dobre rozumel, som sa naučil aj po maďarsky toto povedať. Že Hamran by nemohol byť ani Kézy Fúris Igazgató. Aby to rozumel, lebo on pochádza od Komárna. Ale chcela som sa akurát spýtať, že akú dôveru môžu požívať vyšetrovatelia, ktorí sú obvinení. Človek, ktorý ešte dokonca obvinený, ešte sú dokonca povýšení, ako sme počuli, alebo konštantne bývajú povyšovaní. Akú dôveru môžu požívať v tých nových a nových obvinených, keď vedia, že vyšetruje ho niekto, kto je obvinený presne z manipulácie trestných konaní a z zneužívania právomoci verejného činiteľa? Viete, títo ľudia by vôbec nemali tam fungovať. A poviem príklad. Vo veci Súmrak vyšetrovateľ sa obrátil na NAKU o poskytnutie nejakých písomností. A viete, kto ich poskytoval? Vtedy major, magister Pavol Ďurka, obvinený za manipulácie, teda za zločin zneužívania právomoci verejného činiteľa.
Začal som to namietať, že si vyprosím, aby takýto človek pchal svoje paprčky do tejto veci a ovplyvňoval dôkaznú situáciu tým, že selektívne povyberal z nejakého spisu nejaké dôkazy. A dozorujúci prokurátor vôbec do dnešného dňa neprijal opatrenie, aby títo ľudia... Dozorujúcim prokurátorom bol už teraz Harkabus a ten neprijal žiadne opatrenia, že by teda títo ľudia už nezasahovali do týchto záležitostí. Ja si osobne myslím, že v danom prípade títo ľudia, oni tvoria podľa môjho názoru zločineckú skupinu, na čele ktorej je Matovič. Lebo toto nie je možné, aby ste za normálnych okolností viedli takýto proces a s takouto obhajobou dokonca i prezidentky. Chcem upozorniť, že existuje v trestnom zákone ustanovenie, kde sú vymenované všetky pozície, kto je verejným činiteľom. Medzi tým je vymenovaný aj prezident Slovenskej republiky. To znamená, viete, Hamran a tí, ktorí schváľujú konanie tých vyšetrovateľov pod takou dôkaznou situáciou, ako sa nachádza, a ktorú som si mohol prečítať už len z toho uznesenia prokuratúry, kde zamietla sťažnosť týchto ľudí proti obvineniu, tak treba povedať, že to je taká situácia, ktorú možno nezažil nikto na svete, myslím, aby orgány činné v trestnom konaní sa dopúšťali takýchto zvrhlostí. To je zjavné úmyselné porušovanie zákona. Naviac, v tom očistci je zaujímavé to, že tieto orgány sa spolčili so zločineckou skupinou Takáčovcov a týchto využívali na to, aby tieto osoby usvedčovali z údajnej trestnej činnosti osoby, ako napríklad Kalavského, ktorý bol šéfom operatívcov, a na ktorého vymysleli veci a začali ho stíhať. A takto odstraňovali sami seba. Nakoniec to amorálne správanie sa k pani Santusovej a spôsoby, ktoré oni vymýšľali tam, tak to nemôže zakladať. To žiadny policajný prezident na svete by nedal svoje meno do toho, aby povedal, že týmto ľuďom dôveruje a preto ich nedáva mimo službu. Nedopovedal som to, že pán Hamran iste raz bude postavený z oči v oči zodpovednosti za to, že si nevykonal svoju povinnosť a týchto ľudí neodvolal a nedal mimo službu. Ani ich disciplinárne a zrejme nejak, to, neviem, či ich nejak... Pozor, to sú trestné činy a oni sú obvinení z obzvlášť závažného zločinu, zneužívania právomoci verejného činiteľa a títo ľudia mali byť okamžite daní mimo službu. Je to totiž to v záujme samotnej polície. Veď takto, aké meno má slovenská polícia, keď v jej radoch naďalej pôsobia a dokonca sú povyšovaní? Ide o karieristov. Čurila je vyložený karierista. Veď ten v priebehu očistca bol dvakrát povýšený do funkcie. Áno. Povýšený do hodnosti plukovníka. Áno, tak neviem, či mu pani prezidentka dá generálskú hodnosť ešte. Tak sa hovorí, že by ano. Mal byť novým šéfom NAKA nového roku. Tak viete, poviem tak, že tak nemôžete urobiť capa zahradníkom. A toto k tomu smeruje. Lebo ak tuto už neplatia elementárne zásady, ktoré platia všade inde na svete, a že sa vlastne takíto ľudia dostávajú do funkcií a robia si z tohto kariéru, no tak iste nebudem ďaleko od pravdy, keď to prirovnám k fašistickému Nemecku, kde takto postupovali ľudia, ktorí takýmto spôsobom
likvidovali opozíciu napríklad tiež. Áno, takže aj Himmler sa takto vypracovával a dostával sa do funkcií, hoci išlo jednoznačne o páchanie trestnej činnosti. Kajúcnici rastú ako huby po daždi, vypovedajú, sú dvaja alebo traja, ktorí sa objavujú pravidelne v rôznych kauzách, je to popreplietané. Vidíte tam určitý rovnaký modus operandi pri tom, ako vyzerá, ako je konštruované to uznesenie o vznesení obvinenia, čo sa deje ďalej. Nie je tam dôkazové bremeno reálne, je to postavené na výpovede jedného alebo dvoch kajúcnikoch, tie ich výpovede sa reťazia a nakoniec príde obvinenie, ale právoplatne odsúdený pred súdom bolo málo ľudí. Tak to, pokiaľ ide o očistec, tam jednoznačne špeciálna prokuratúra spolu s Nakou a Šurilovcami začali pracovať vo vzťahu k tým ľuďom salámovou metodou. A to tak, že tí, ktorí začali spolupracovať, boli vylúčení na samostatné konanie. Akože odkrojení, tak myslíte? Áno, odkrojení. Už mali byť vraj členmi zločineckej skupiny, ale jeden z týchto ľudí nepovedal, že je členom, ale uzatvorili dohody o vine a treste. Ja som sám bol na výsluchu jedného z odsúdených, pána Bobockého. Jednoduchý policajt. A som sa ho spýtal, pán Bobocký, prečo ste vy urobili dohodu o vine a treste? Keď som sa ho predtým pýtal, či bol členom nejakej zločineckej skupiny, nebol. A on odpovedal takto. Keď som si zhodnotil pre a proti, tak som sa rozhodol, že urobím tú dohodu o vine a treste. A ja mu hovorím, pán Bobocký, mohli by ste rozmeniť na drobné, čo to je pre a proti, čo ste vyhodnotili? Na to vyšetrovateľ povedal, že túto otázku ďalej už nepripúšťa. Poviem tak, že tie, by som povedal, skalpy, ktorými sa oni hrdia, že mnoho ľudí sa priznalo, to sú nie rozsudky po práve. A treba povedať, že toto sú ľudia, ktorí boli donútení hrozbami vysokých trestov, a problémov, ktoré z toho mali, ktoré zažili ich rodiny, tak sa rozhodli priznať sa k tomu, čo oni spravili. A to je tragédia. To doslova pripomína 50. roky, lebo takýmto spôsobom viesť ľudí k tomu, aby sa doznali, a Lipšic vykrikuje, že už neviem, koľko ľudí sa doznalo a že sú odsúdení, tak takéto rozsudky ja si myslím, že raz budú predmetom rehabilitačného konania. Lebo rozsudky podľa, čo sa týka dohody o vine a treste, neviete ináč zrušiť. A ja si myslím, že keď sa tento štát začne stávať právnym štátom a prestať je demontáž právneho štátu, ku ktorej smerujeme, tak si myslím, že sa táto spoločnosť bude musieť vrátiť k týmto veciam a títo ľudia budú musieť byť rehabilitovaní. Lebo není, čo je to za štát, ktorého predstavitelia a nositelia moci a právomoci postupujú takýmto spôsobom. Oni to ale vedia, že títo ľudia... Myslíte, že to vedia? Vedia to. Vedia to a oni napriek tomu tak postupujú. Veď predsa nie je možné, aby riaditeľ NAKA, ktorý bol šéfom očistca, nevedel o veciach, ktoré sa týkajú Čurilovcov. Veď on im šéfoval. O tom, že idú protizákonne, tak som myslel, že o tom, čo sa deje, vedia. Ale že či to sú si vedomí toho, že jednajú proti zákonu. O tak ako však veď, predsa, aby ste vy ovplyvňovali výsluchy svedkov, však keď... Poviem, Petro hovorí, čo všetko zabezpečil, čo urobil, zohnal im chlapov,
zohnali im telefónne čísla, zabezpečili, aby im potvrdili to, čo oni potrebujú do spisov, však to sú krivé výpovede. A to je zneužívanie právomoci verejného činiteľa na dennodennom poriadku, ako by som povedal, pravidlo zaužívané. Vrátim sa k tej dohode o vine a treste. V roku 2020 Slovenská advokátska komora riešila prípad, keď advokát Peter Kubina sa v nejakom rozhovore vyjadril, že oni spolupracujú alebo berú len takých klientov, ktorí sa rozhodnú spolupracovať. No, pán Kubina hovorí, že oni vraj berú len takých klientov, ktorí niektorých hodne ako vedú k tomu, aby spolupracovali. Ja si to tak vysvetľujem, lebo viete, Slobodník bol klientom pána Lipšica, neskôr to prevzal Kubina a tak ďalej. A to nie je konflikt záujmov, pán doktor? Ale není pravdou, že by oni zastupovali len také osoby. Veď predsa Kubina obhajuje Čurilovcov a tí sa priznali? Ešte nie. No, tak tí a tam rozprávajú, že sú čistí. Ale pozor, tam je taká dôkazná situácia, že tam sa to nedá, veď predsa tie odposluchy sú so súhlasom súdu. Tie odposluchy nie sú vytrhávané z kontextu. Oni sú úplné a presné. A tam neviete, čo máte povedať. Tam neviete, čo máte povedať, myslím, zo strany tých obvinených. Ako oni môžu vysvetliť veci, ktoré tam hovoria. Ja som zvedavý, čo povie Magula na to, keď hovorí, že úlohou je zo strany Smer urobiť zločineckú organizáciu a tak zlikvidovať opozíciu. Tak povedia, že to bola debata pri pive. To nebola debata, to bol odposluch z ich úradných kancelárií. To nebola nejaký odposluch z nejakej krčmovej debaty. A poviem tak, aj perverznosť, ako sa tí ľudia bavia, by som povedal, a sú to všetko, pozor, všetko sú to magistri, doktori, inžinieri. Viete, to je dokonca, je tam jeden lesný inžinier, ktorý vypočúval tiež, major Vojtuš, učí na fakulte. Na právnickej. Áno. Keď toto má učiť mladých adeptov práva a budúcich treba si policajtov alebo prokurátorov, tak neviem, čo je to za príklad. Ako sa pozeráte na fakt, že vlastne zárodok tohto celého alebo prvé také zmienka o tom, že sa niečo deje, bola tá správa SIS, respektíve to stretnutie, ktoré bolo v utajenom režime, bola tam aj prezidentka. A na tieto veci sa poukazovalo. Odtedy ako keby to klbko sa začalo rozmotávať a oni ako keby sa ho snažili späť zamotávať. Tak treba povedať jedno, že to stretnutie v pivnici SIS, tak to nazvíme, bolo o tom, že Slovenská informačná služba, ktorá má vo vienku ochranu ústavného zriadenia, signalizovala ústavným činiteľom, že sa tu robí demontáž právneho štátu. Nie je možné, aby, a podľa môjho názoru, Slovenská informačná služba zachytila najmä ten úmysel a tú snahu, že sa ide likvidovať politická strana, jej predstavitelia prostriedkami trestného práva a kriminalizáciou a kriminalizovaním nejakých vecí, ktoré vôbec nie sú kriminálnymi činmi. Prekvapuje ma to, že pani prezidentka o tomto vedela dopredu, to ešte ani verejnosť nevedela. Parlament prejednával tajnú, nezverejňovanú správu. A napriek tomu, keď prepukla celá táto vec zatknutím Čurilovcov, vystúpila na ich obranu. To je absolútne nepochopiteľné. To je niečo, čo je nevídané, čo žiadny prezident by nemohol urobiť. Jedine Pinochet v takom zariadení. A poviem tak, že istým spôsobom ľudia, ktorí sa
okolo tohto mocu majú jeden spoločný znak. Sú to plagiátori. Veď aj pani prezidentka získala advokátske skúšky pod vodom. To znamená, vrana vrane sa dá, rovný rovného si hľadá. To je staré slovenské porekadlo. A poviem tak, že preto táto pani nemôže požívať úctu u ľudí, ktorí majú isté morálne zásady. A ona sa v podstate postavila na obranu a ochranu ľudí, ktorí sa dopúšťajú zločinov. Poviem to tak, to je nevídaný jav, ani to, hádam, historicky není možné s niečím porovnávať, okrem skutočne fašistického Nemecka, alebo čo ja viem, kde si tamto v Taliansku, kde ten fašizmus začal teda cez Mussoliniho prerastať. Ono treba povedať, že sa tu títo ľudia, ktorí začali vyšetrovať tieto veci, ktoré nie sú kriminálnymi skutkami a vyrábať nejaké zločinecké skupiny, tak títo ľudia v zásade jednoznačne, keď som sa zamýšľal, že prečo ich k tomu vedie, tak iná odpoveď ako to, že ide o karierizmus, mi nedáva zmysel. Ostatné zmysel. Naviac, treba povedať, že títo ľudia si musia uvedomiť, že týmto svojim konaním ublížili obrovskému množstvu ľudí, lebo to není len to, že sú stíhaní nejakí ľudia. Ja sa domnievam napríklad, že generál Lučanský sa dostal do tej situácie preto, že on odmietol asi zrejme spolupracovať v tejto hre. To znamená, ako policajný prezident nešiel po ruke týmto ľuďom. A preto sa stal nepohodlný. Preto ho to stálo život. A v zásade poviem tak, že toto je jedna z veľkých tragédií, ale aj tí drobní ľudia, ktorých sa toto dotklo, majú svoje rodiny. A iste to obrovsky postihlo aj tieto záležitosti rodinných väzieb a vzťahov. Dneska chodil som na vyšetrovateľovi do Trnavy, ktorý mal na starosti súmrak. A tento pán vyšetrovateľ sám povedal, že vzhľadom na to, ako, čo sa deje v tej spoločnosti, že rodiny sa rozpadajú a že teda dochádza k tomu, že si prestáva rozumieť syn s otcom, s matkou a tak ďalej. Povedal vyšetrovateľ, ktorý robil napríklad oboznamovanie. Teraz ja som sa zúčastnil s pánom Gašparom tam, ktorý v podstate, ktorému to dali z východu, lebo pán magister, kapitán, magister Jaroslav Vereščák požiadal odchod do civilu. A to je také zvláštne, nie? No tak by som povedal, ja si myslím, že podpísal niečo, čo on vôbec nepísal. Uh-huh. To sú, by som povedal... Nemyslíte teraz tú výpoveď, teda ten odchod do civilu? Hovoríte o veciach, ktoré sa diali predtým? Vereščák sa ale podpísal pod uznesenie o obvinení. Viem. A myslím, že podpísal niečo, čo on nepísal. On sa len podpísal. Viete, teraz ho má nahradiť Matej Varga, áno, ktorý v podstate ako bude musieť rešpektovať to uznesenie a podľa môjho názoru vec zastaviť, tak ho vlastne nie zastaviť, zrušiť v zásade a odstúpiť na nejakú políciu, kde si na nejaký okres, kde sa bude preverovať to, že či vôbec došlo k nejakému úniku daňového tajomstva. Ale viete,
Čo je tajné na tom, že niekto sa dopustil daňového trestného činu? No nič. To, že sa to týka bývalého prezidenta, to, že sa to týka Matoviča, tak čo majú títo ľudia doložku vyšší výhod v tejto spoločnosti? O nich sa nemôže povedať to, že sú daňoví podvodníci? Nakoniec sú na to dôkazy. Takže za toto, aby boli naháňaní ľudia, že pomenovali veci správnym menom, áno, tak to môžete robiť len, keď zahájite nejaký politický proces a chcete niekoho zlikvidovať. Toto je akt pomsty konkrétne Matoviča, ktorý to cez týchto ľudí, ktorých našli na NAKE, ako neukojených, by som povedal, s tým, že išli po svojej kariére, tak za normálnych okolností žiadny človek so zdravým rozumom by do takýchto vecí nikdy nešiel. Ja viem, že veľa ľudí na NAKA odmietlo spolupracovať, ale respektíve byť súčasťou takýchto káuz, odmietli to. A aj o tom svedčí, alebo o stave polície svedčí aj fakt, že 4000 policajtov počas posledných 2-3 rokov odišlo z polície. Tak viete, tak by som povedal, že táto kauza nerobí dobré meno slovenskej polícii, lebo tie kauzy sú všetky dotknuté, by som povedal, ako nezákonnosťou. To sa týka všetkých tých kauz, ktorí títo ľudia vyšetrovali. Sami sú obvinení a tie dôkazy na nich sú rozhodne tak silné. Ja som bol prekvapený, keď pán obhajca ich Kubina povedal, že za toto nikdy nemôžu byť odsúdení. No tak potom toto by znamenalo, že sa skutočne demontuje a zdemontuje právny štát, lebo toto nemôžete nechať nepovšimnuté, aby orgány činné v trestnom konaní, vyšetrovatelia, ktorí sú platení z našich daní, sa takto správali. Tak to je ako neprípustné. Koľko nahrávok bude musieť ešte odznieť z debát týchto vyšetrovateľov, aby sa niečo začalo diať a nemal by podľa vás ex offo začať konať generálny prokurátor? Ja si myslím, že tu netreba už ďalšie nahrávky, ale tie len umocnia tie veci, ktoré už sú na svete. A treba povedať, že ide o zjavnú trestnú činnosť, ktorá musí byť vyšetrovaná. Nakoniec ona je vyšetrovaná, lebo okrem vyšetrovateľov Čurilu, Ďurku, Sabotu a Mašína sú obvinení už ďalší dvaja, Magula konkrétne a Branislav Dunčko, to sú operatívci. Ja si myslím, že tam musia pribudnúť ešte ďalšie osoby. Bývalý policajný prezident Kovažík. Za zmarenie toho, tej akcie. On za to stíhaný je, ale on sa spomína aj v ďalších veciach priamo s ministrom Mikulcom. Takže ak tu hovoríme o tom, že kedy sa toto bude vyšetrovať, no vtedy, keď nastane právny štát. Preto vadí napríklad Žilinka mnohým politikom, takým ako je Šem Baránik, alebo mladý bradatý. Dostal? Nedostal. Šeliga. Áno, on sa o ňom vyjadil, že je sralo v nejakej relácii. To sú, by som povedal, ten človek, by som povedal, nemá žiadnu hodnotu, pretože že tento človek si nectí to, že Žilinka si drží jednej zásady, že zákonnosť je nadovšetko
a že svoju česť a svoje meno nepredá za to, aby on sa týchto základných zásad vzdal. Tá argumentácia generálnej prokuratúry k zrušeniu obvinenia v kauze Sumrak bola veľmi podrobná a námestník generálneho prokurátora Jozef Kandera tam vlastne odargumentoval, odcitoval paragrafy dokonca ústavu. To znamená, že tu sa neporušuje len trestný zákon, trestný poriadok, ale dokonca aj ústava. Tak áno, samozrejme, že sa porušuje aj ústava, predsa celý ten spôsob odporuješ článku 2 ústavy, kde sa hovorí, že štátne orgány sú povinné konať na základe ústavy ústavným spôsobom, na základe zákona zákonným spôsobom. A to je, tu je všetko porušené. Veď predsa nemôžete fabrikovať nejaké obvinenia len preto, že chcete niekoho zlikvidovať ako politického oponenta. Takže to by som povedal, sú veci, ktoré do právneho štátu nepatria. A títo ľudia, by som povedal, ktorí sa na tom podieľajú a ktorí s plným vedomím toto robia, oni nekonajú v omyle. Oni úmyselne porušujú zákon. Tak títo ľudia si musia byť vedomí toho, že budú zobraní k zodpovednosti. Ako sa k tomu má postaviť bežný človek, občan, keď vidíme, ako vyzerá vymožiteľnosť práva na Slovensku a spolíha sa na rôzne inštancie, ktorá jedna druhu popiera potom tú nižšiu inštanciu alebo napadá, alebo sa na konci dňa obráti na Európsky súd pre ľudské práva, kde sme videli v kauze Mucha, prišiel rozsudok o začatí, o obnovení konania, ale špecializovaný trestný súd to zamietol, až teraz krajský súd to vrátil na prvoinštančný súd. Tak viete, ja som toho názoru, že za všetkým vždy, aj za tou by som povedal dôverou v právny štát, vždy stoja ľudia. Ide o to, že ak generálny prokurátor zo svojho ústavného postavenia sa drží zákonnosti, a tu nejakí politici, ktorým to nevonia a ktorým toto nevyhovuje pre ich noty, ktoré majú politické, sa začne súrovo a sprosto k tomuto človeku správať. Dokonca protest bol v nedeľu. A tak v takom prípade by som povedal, máte jasný dôkaz toho, že slušní ľudia, ktorí majú morálne a právne zásady, sú ohrození. A ohrozujú ich ľudia, ktorí majú pofidárne vzdelanie. A nie sú schopní vykonávať ani tú činnosť, na ktorú momentálne majú. A poviem tak, že prevažnej časti ide o machialistické myslenie, že poviem tak, že sa vytýči cieľ a potom prostriedky a nástroje sa prispôsobujú za pochodu na dosiahnutie toho cieľa. To sú veci, ktoré sa týkali napríklad legislatívnych zmien trestného poriadku, kde by ste mohli povedať, toto je Gašparov paragraf, toto je čo, Lexov paragraf. To sa takto vždycky upravovalo a tak, ako to vyhovovalo verchuške, aby niečo týmto dosiahla. A to je tragédia každej spoločnosti a taká spoločnosť ide do záhuby. Vy ste na tieto veci poukazovali v minulosti, keď sa riešili amnestie a teda hovorili, že boli zrušené protiústavne, protizákonne. Tak samozrejme aj zrušenie amnestie to nepozná celý svet. Áno, lebo v zásade amnestiou zaniká trestnosť skutku, ktorú neviete oživiť. Ešte sa nenašiel lekár, ktorý by vedel skriesiť mŕtvého človeka. Takisto, ak amnestujete nejaký skutok, lebo amnestiu nedostal Lexa, všetci potenciálni páchatelia dostali amnestiu s tým, že bol
skutok ako taký amnestovaný, zanikla jeho trestnosť. To nemôžete obnoviť. Ale sú takí majstri, ktorí hovoria, že sa všetko dá, najmä keď je ako vôľa, ale politická vôľa, lebo to ináč nejde. Právne to nejde. Ako to vyzerá procesne, pán doktor, keď sa zruší obvinenie v nejakej kauze? To znamená, že sa to vráti späť na políciu, potom sa tam začne nejaké nové konanie, alebo je to uzavreté? Nie, v tomto prípade generálny prokurátor, využijúc svoj dozor nad zachovávaním zákonnosti, ktorý je mu uložený v paragrafe 363, zastavil trestné stíhanie vo veci celej, s tým, že vec vrátil vyšetrovateľovi len v tej časti, aby sa zaoberal tým, či nedošlo k úniku daňového tajomstva, s upozornením, aby jeho pozornosti neušla tá skutočnosť, že tento skutok môže byť aj premlčaný. To znamená, že vlastne celý ten cirkus, ktorým bola krmená slovenská verejnosť, ľuďmi, ktorí mali záujem na likvidácii politickej strany Smer ako svojho oponenta. Médiami a aj orgánmi činnými v trestnom konaní, v podstate mal poslúžiť na to, aby sa títo ľudia dostali do zlého svetla na verejnosti. Myslím tým pána Fica a pána Kaliťáka a tak ďalej, pána Gašpara, ale aj pána Norberta Bedera. Poviem, že išlo jednoznačne o nevinných ľudí a ja pochybujem o tom, že by vyšetrovateľ mal akúkoľvek pochybnosť, že by nevedel, že títo ľudia sú nevinní a že toto je proces, ktorý je konštruovaný a fabulovaný. Kto im to bude kompenzovať? Napríklad Jaroslav Haščák žiadal finančnú odmenu, vymenil teda za ospravedlnenie štátu. Budú žiadať vaši klienti, alebo máte túto vedomosť, ale kto im to bude kompenzovať? Poviem tak, že pokiaľ by sa tu začali budovať základy už búraného právneho štátu, mal by to byť štát, ktorý by týchto ľudí mal zavolať a ospravniť sa im. Samozrejme, tí ľudia majú právo na náhradu v zmysle zákona a zodpovedalo by za to zrejme ministerstvo vnútra, lebo to vlastne spôsobilo celú túto záležitosť, lebo generálna prokuratúra, súd, využijúc dozor nad dodržiavaním zákonnosti, vlastne urobila istý poriadok v tejto džungli, ktorú tu oni vytvorili. A v zásade myslím si, že ministerstvo vnútra by malo zodpovedať za, myslím, finančnú náhradu, ale to, keď vás takto poopľúvajú po celom Slovensku, tak to sa vlastne ani nedá riadne odškodniť. A ďalšia vec sú nejaké duševné, psychické újmy. Samozrejme. Keď ste nezákonne vo väzbe, viete o tom, že ste skutok nespáchali? Samozrejme. To sa nedá nejako odškodniť? To sú veci, za ktoré musia niesť zodpovednosť tí, ktorí to spôsobili. O zdravotnom hľadisku ani nehovorím, ako napríklad samozrejme. U Martina Rybára. Samozrejme. Takže to sú veci, ktoré sú ťažkými škodami, ktoré by si právny štát nikdy nemal dovoliť. Na záver by som sa chcela spýtať, pán doktor, neznamená takéto hektické obdobie pre vás, advokátov, nechcem to tak povedať, že dožinky, ale že máte veľmi veľa práce? Viete, takáto práca je, by som povedal, vyvolávaná tým, že ľudia, ktorí by mali s plnou zodpovednosťou dodržiavať zákon, ho s plnou zodpovednosťou porušujú. Ja som presvedčený, že tým Čurilovcov nebol náhodne vybraný.
Tieto veci sa pripravovali dopredu, sú organizované a dôkazom toho je to, že sústavne aj napriek týmto skutočnostiam to má politické krytie prezidentky, členov parlamentu a ľudí vo funkciách, ktorí si neplnia svoje povinnosti. Nesporne policajný prezident okamžite mal týchto ľudí, ktorí sa dostali do rozporu so zákonom, dať mimo službu, lebo to robí zlé meno aj policajtom ako takým. Ja si myslím, že z toho množstva policajtov, ktorí sa rozhodli odísť do civilu, je aj mnoho takých, ktorí to urobili z toho, že sa nemohli už na tieto veci pozerať. A to sú práve tí, ktorým ako záležalo na mene, tej, dobrom mene tej polície. Ľudia, ktorí poslúchajú na prvé slovo, ako je Hamran, lebo to je len človek, ktorý je dosadený na funkciu, ktorému keď čokoľvek poviete, tak on to čokoľvek aj spraví. To není človek, ktorý by bol na funkcii preto, že by chcel bojovať o dobré meno polície. On je tam na to, aby pucoval tieto veci a zametal ich pod koberec. Za normálnych okolností by bolo absolútne prirodzené a nie to, že by títo ľudia boli daní mimo službu okamžite a nie, aby boli povyšovaní, dávaní do funkcií. Veď to je, by som povedal, kontraproduktívne, lebo tým neumocňujete dôveru v políciu, práve naopak. Zisťujete, že čím väčší vagabund a zločinec, tak tým má väčšie výhody. Tak čestní ľudia predsa na toto sa nemôžu pozerať a za jedným stolom s takýmito ľuďmi sedieť. A preto mnohí aj odchádzajú. Čiže chceli ste tým povedať, že mimo finančného nejakého osohu tu ide u vás osobne o boj o spravodlivosť? No, čo sa týka ako toho, že som ja prevzal obhajobu, viete, by som poviem tak, obhajca je človek, ktorý má poskytovať pomoc pri obhajobe tej obvinenej osobe, ale tu som od začiatku vedel, že títo ľudia sú nevinní. Áno, oni boli, bolo im vznesené obvinenie, ale títo ľudia sa ničoho nedopustili. To znamená, že tá obhajoba bola vynútená len postupom tých orgánov, ktoré konali nezákonne. Nakoniec všetci sa bránili voči tomu a poviem to tak, tá nezákonnosť napríklad spočívala v tom, že bola podaná sťažnosť proti uzneseniu o obvinení. S obrovským spôsobom pracovali nad tým, aby o tejto sťažnosti nebolo rozhodnuté. Ak si spomínate, bol som to ja, ktorý som napísal dozorujúcemu prokurátorovi Harkabusovi otvorený list, kde som ho upozorňoval na to, že je to vyše 90 a viacej dní kalendárnych, keď nebolo rozhodnuté o tomto. A už sa mal študovať spis. Tam sa hralo na to, že sa zamedzí právu týchto ľudí, aby generálny prokurátor rozhodoval o 363, lebo je to možné až potom, čo dojde k zamietnutiu tej sťažnosti. Išlo tam o tie lehoty, áno. Na schvál to naťahovali. A všetko sa robilo tak, aby to generálny prokurátor nedostal a aby bola vec podaná na súd a vtedy už teda sa nedá ako o tom posudzovať. Ale pozor, existuje opatrenie generálnej prokuratúry, ktoré všeobecne známe, kde sa hovorí, že pokiaľ nebolo rozhodnuté o 363, nesmie byť podaná ani obžaloba. Lebo to potom stráca zmysel. A ten boj ľudí, ktorí sa snažia
zlikvidovať 363, tak to je, by som povedal, priama demontáž právneho štátu, lebo vy musíte mať vzájomné brzdy i protiváhy na to, aby ste mali opravné prostriedky, hoci i mimoriadne, ktoré viete použiť pre prípad takéhoto zneužitia postavenia práva a zneužitia právomoci, ktorá bola zverená niekomu do rúk. V danom prípade tých vyšetrovateľov. Lebo bol to Čurila a bol to Ďurka, ktorí vznášali obvinenia vo veci očistca. A súčasťou toho tímu bol aj pán magister, kapitán magister Jaroslav Verešťák, ktorý vypočúval všetkých tých kajúcnikov. Ja som chodil na výsluchy, kde on bol prizvaný z východu a s pánom Vargom boli členmi očistca vyšetrovacieho tímu. A zrazu sa stali vyšetrovateľmi súmraku. Áno, zrazu z jasného neba sa dozvedeli o tom, že sa mala páchať nejaká zločinecká skupina zorganizovaná. Ani nevedeli kde, lebo to ani nepopísali. No a robili zbytočné divadlá tam s kajúcnikmi, ktorí sa vlastne dostali do situácie, že zachrániaci vlastnú kožu sa snažia ako tvrdiť rôzne veci, ktoré ako sa napríklad Imrece je ako, mne pripadá ako malý žiak, v každom kolektíve sa vždycky našiel človek, ktorý bol žalobabou. A toto je taký proste typ človeka, ktorý žaluje. A poviem takú zaujímavosť. Pán Imrece, ale aj pán Mako, povedali, že vraj dostávali vyrovnanie mzdy. Pán Imrece 200 000 ročne a pán Mako nejakých 150 000 za celé to obdobie. Pýtal som sa ich, či tieto príjmy boli zdanené. Tak oni povedali, že ako že zdanené, však ako tie už boli zdanené tými ľuďmi, ktorí nám to dali. Tak hovorím, tak teraz už chápem, že prečo tá finančná správa tak vyzerala, keď jej prezident bývalý hovorí toto a Mako ako riaditeľ kriminálneho úradu rozpráva tiež, že to bolo zdanené. Ale chcel som poukázať na jednu vec. Tieto dve osoby spolupracujú a sú kajúcnikmi. Ja som navrhol ako obhajca, aby vyšetrovateľ z úradnej povinnosti sa obrátil na daňový úrad príslušný, aby zisťoval, či pán Imrece, ktorý hovorí, že mal takýto príjem, to je 1 100 000 eur u ňoho a nejakých 150 alebo 180 000 eur u Maka, tak odmietli takýto návrh a nevykonali tento dôkaz. Ja som sa týchto ľudí pýtal, prosím vás, ale vy ste boli predsa v štátnej funkcii. Vy ste boli povinní robiť aj majetkové priznania. Priznali ste tieto príjmy do majetkového priznania? Nie. Prečo? Na čo? Ani ich nezdanili, lebo vraj už boli zdanené. Poviem tak, že ani samé orgány činné v trestnom konaní im tieto skutočnosti nemôžu veriť, lebo oni to dokonca ani neoznámili daňovému úradu, že takéto príjmy boli nezdanené, aby daňový úrad ich vyzval na priznanie dane. Takže tam sú takéto veci, že tí... Dvojitý meter. Tí ľudia, ktorí sa rozhodli pre kajúcnictvo, sú dokonca chránení. Požívajú výhody. Áno, požívajú takéto výhody. Veď nemusia platiť dane. Nie, že nemusia platiť dane. Ja mám prípad, kde úplne iný, kde bežný policajt ho vyšetroval, ani není vyšetrovateľom, len príslušníkom policajného zboru. Nejde o nejakú závažnú vec. Kde istý človek tvrdil,
že vraj mal vyplácanú mzdu. Tak policajt sa obrátil na daňový úrad, či toto ako zdanil. A on sám povedal, koľko vraj mu bolo vyplatených. No a on žiadne daňové priznanie neurobil. Tak ho daňový úrad vyzval na dodatočné. On povedal, že neurobí. A, nie, pardon, urobil a napísal nulu. Uh-huh. To znamená, spochybnil to svoje tvrdenie, že mal dostávať na čiernu mzdu. V skutočnosti tam išlo občiansko-právny vzťah, lebo ten môj klient požičal tomu človeku peniaze a on sa mu snažil to vrátiť, nevedel to vrátiť fyzicky a tak mu vlastne to odrábal, akoby tú pôžičku. No ale poviem tak, že obyčajný policajt, ktorý vyšetroval takúto jednoduchú vec, ako náhle vyšlo na javo toto, oznámil to daňovému úradu. Tu elitní to neoznámili. Elitní nič neoznamujú, lebo sa to týka týchto kajúcnikov. Takže vidíte, aj tu je, by som povedal, aplikačná prax absolútne iná a účelová. A tieto veci bude dlho treba dávať do poriadku, ale myslím si, že dá sa to urobiť najmä za situácie, keď generálnym prokurátorom je človek, ktorému je nadovšetko dodržiavanie zákona a zákonnosti. To je základ. Lebo treba povedať, že pán Žilinka má právo buchnúť po stole a povedať, za zákonnosť v tejto republike zodpovedám ja. Páni, čo sa týka politických kadejakých kecačiek, nech sa páči, to si riešte mimo mňa a neurážajte ma za to, že ja sa snažím držať zákonnosť ako základný atribút právneho štátu. A preto ma neurážajte. A takí baránikovia a takíto ľudia ho ani uraziť nemôžu, lebo mu pre toto nesiahajú ani popety. Takmer všetci, ktorí právne obhajovali predstaviteľov strany Smer, boli kriminalizovaní. Niektorí z nich skončili vo väzbe, ako Marek Pará, Robert Kaliňák. Nebali ste sa kriminalizácii vašej osoby? Tak viete, poviem tak, že ja som človek, ktorý vie, čo robí a môže kľudne spávať. Viete, poviem tak, že do takýchto vecí aj táto kriminalizácia Mareka Paru alebo Roberta Kaliňáka je účelová. Viete, to je, by som povedal, niečo, čo je typické pre túto spoločnosť, že ako náhle sa niekto postaví a začne tej strane, ktorá má momentálne nástroje moci v rukách, vyčítať niečo a dokazovať niečo, tak sa snaží takéhoto človeka zlikvidovať. Poviem tak, že aj na mňa bola podaná sťažnosť na disciplinárne konanie práve voci očistec pre údajný konflikt. Bol som oslobodený z toho skutku. A zasa to organizovali ľudia okolo Lipšica a samotného jeho nástupcu, ktorý pokračoval v tej obhajobe. Takže ja verím, že tá snaha o udržanie zásad právneho štátu zvíťazí a že táto verbež, ja to tak nazvem, táto švoloč nemôže týmto spôsobom v právnom štáte postupovať a není možné, aby týchto ľudí sa zastávali takí ľudia, ako je prezident Slovenskej republiky, poťažne iní významní činitelia, či už ústavní, alebo poslanci. Lebo toto je neobhajiteľné. Nikde. Na svete sa to nedá obhajiť. Pán doktor, ďakujem za rozhovor. Není za čo.